tomto videu si ukážeme, ako objednáte skúšobnú verziu Lengby pre firmy. Ideme na www.lengby.app a klikneme na Otvoriť aplikáciu a e-shop. Následne zvolíme Zaregistrovať sa, čiže vytvoríme si firemný účet. Nezabudnite zvoliť firma, alebo teda právnická osoba, vyplniť krátky formulár a kliknúť na Uložiť. Následne vám príde e-mail, v ktorom kliknete na odkaz a tým registráciu dokončíte. Prihlásime sa pomocou svojho e-mailu a zvoleného hesla do aplikácie. A klikneme na e-shop, kde objednáme skúšobnú verziu. Zvolíme vyskúšať na mesiac zdarma. Zadáme počet zamestnancov a pridať do košíka. Aplikáciu môžete objednať aj pre viac skupín. Rozdiel je v tom, že každá skupina bude mať svoj samostatný firemný rebríček. Teraz už len stačí pokračovať, dokončiť objednávku a o chvíľku obdržíte e-mailom takéto inštrukcie, ktoré stačí zamestnancom preposlať. Podľa inštrukcií si aj oni vytvoria svoj účet ako fyzická osoba, ako používateľ a zadaním kódu v nastaveniach si aktivujú firemný prístup a praktické jazykové vzdelávanie môže začať. Prajeme príjemné používanie aplikácie.